Dobrý deň, ľudia, vítam z Kúze. U ďalšieho videa na môj kanále a u ďalšej Xbox hry, Xbox One hry. Toto je Slime Rancher, ale hrajem trial verziu. A trial verzia môžete hrať to iba 60 minút, čiže 1 hodinu, hej. To video bude mať iba 15 minút, takže tak no. Ale hej, ako nebude z toho žiadna séria, nič takého. Iba to chcem vyskúšať, či ako to z toho hraje na Xboxe a tak no. A to je dosť cool akože. Hral som PC verziu na kanále. A to bolo celkom dávno, akože. Dáme sa Slime Ranchera. A začnem skoro minútu, že? Hej, nevadí. Dáme si New Game. Adventure, casual, mám si casual. A tu máme save game. Tak. Naša saver sa bola, že dáme si confirm. A poďme do tej hry. Loguje sa nám to. Fúha. Second gets saving progress. OK. To bude zaujímavé. To smačítava, akože. A už tam idem. Asi. Loading, OK. Battle plan goes far range. A Beatrix Lebeau. Taká francúzska bič. A OK, let's get moving. OK. Normálna Xbox One hra, by the way. Lebo K-Zero, to je by the way backwards compatibility. To je normálna Xbox One hra toto, takže. Tak no. No má trošku zlý framerate, nemá to zlý framerate, ale nejakých 25 FPS mi to príde, že to je dosť málo, no. Graficky to vyzerá lepšie, ak na mojom PC starom som hral. A sme šprintovať, hej. OK, nice. Som rád ako FPS normálne. Je to kokočiny, to musíme tam potom dávať, hej. A to budú dať peniaze, hej. A jump. OK. Ľahké. Ja to ne... Carrot mám. Už sa nehral ináč Slime Ranchera. Mám tu ne... Mrkvičko. Mrkvičko normálne. Tasty food acquired. A mám tu už oný tento. Pokotus. Hej, tam už dá tých slimov. To oni občas dosť často vyskakujú. A ten plort. Mám už plort. Nice. You acquire a slime port. Hej, to je cool. Ten gameplay Slime Rancher ako bojsky taký. Celkom fajný, akože. Mi páčilo, ak si mohli zbierať tie plorty, tak. Proste máte takú svoju farmičku a... Ešte máme žiadneho slima, že? Dobre z tohto, no. Pokouša. Potrebuje viacej, no. Čo je tuto? Range exchange of line. Who cares? Wow, mám dvoch, ne? Mám dvoch, je to ešte jeden. Má troch až... Troch. Slime bitches. Slime bitches, presne tam. Tup, tup, tup. Oh yeah. To je cool, online to moje hen, hej. Hej, to je... Slepica. Nažmíňač... Irolo, my chováme slepice a tiež takto biele. By the way. Dáme sem tú slepicu, ja to mám zožerú, hej. Čiže vlastne zabijú, viac menej. Aj plor, bič. Ďakujem, bič. Dobrieme sem. Nemôžeme bežať, máme šprint. Máme šprint, dosť. Viac menej. Stop. Sprint power. Range exchange, je to potom také misie tam už potom budú, hej. Star Mercy from Casey Wales, čo? Hej, tam oné, Pink Plord, lol.
Sem môžeme ísť, tam neskôr, hej. Než tam som až bol raz. V tom starom let's play, tak tam som bol už. V tej časti, ale... Než pádre, už aj dvojka mi to písal tam. A to je teda ten oný, ten trial, hej. Mám 60 minút. A video budem akých 15 minút, 17, 16, nejak tak. Aby to nebolo moc dlhé, hej. Slamo vás pekne žijú. A explore. Bo chceš explorovať, že? Trošku. Na to existuje tá hra, by the way. Bo čo je toto? Trošku zabudol, jak tie veci fungujú, hej, to hra, lebo... A to je nejaká iná kokotina. Pojďme dovolí dneska ešte dovolí, lebo tam potom skapete, hej. Ja neviem, čo viem o Slime Rancherovi. Je to, že ho vode skapete. Dobre, ale... čo je? To je malá ona, slepica. To je Chikadu. Marshmallow. Tak Marshmallow, vole. Tá ona. Na Chikadu. Chikadu. Unísimes. Dry Reef. Hej, to je naša... Prvá lokácia, viac menej. Pekná lokácia, no. Je to H. Tu je H. Čo je v tom H? Zajímalo. Hello, Beatrix. Nejaký H. Mi hovorí, ale pekné meno má H. Mám ťa rád, H. Veľmi sexy, H. Dobre, tu sú títo, hej. Títo žeru, tu všaké veci. Tu si to pomelá. Nejaké pomelá, či čo? Je pomelá. A tu je toto, tu sú to, ne, karoc, ale... Karoc moc nechcú, no. Veľa ich tu tých slémov, ale... Čaute. Čaute, kľúci. Skáčeme bunny hop. A ty to vieš. Neviem, či máte oni, Slime Rancher co-op ináč. A tuši to nemá, ale keby to malo, tak to bolo škúl to hrať s ľuďmi. Toto. To znie ako môj štýl, hej. No sám hrá, je to v pohode, ale... Ja to akože... S ľuďmi, tak to by bolo úžasné. No, ty možno asi nejde tam, lebo... Neviem. Možno tam ja, neviem. Ako hovorím, ja nikdy som nekúkal do toho moc. Hral som to hru už. Ale aj na kanále som hral však pár hodín. Tam je ten mega slime, kokot. Kúkne sa na ňo. Tak to je kokot, vole, to je mega bitch. To je mega slime bitch. Presne tak. Áno, mega slime bitch. O, to sú tie modrý slimové, hej. Ja to teraz seka trošička, alebo trošička, hej. V pohode. Modrý slime, come here, bitch. These slimes are totally metal. Oh, really? Sú metálovi, hej. Iron Maiden, vole. Je tabby slimeový, ale ty môžeš skákať dosť vysoko. Ty moc vysoko skáču, ty hľadšie neviem ani vzbierať, ty oni. Čo je toto, prosím vás? To je mapa! Jak by som to hral prvýkrát, ale akože, neviem, možno nejznám v tomto, no. To je akože... Prešiel ako tá mapa, ja som ako... Nikde nebol odtiaľ to preč, no. Musím ju uznať inač. A bol som vás menej, akože, ale... Hej, no, ako je. Som teraz tu na té mape, hej. Ďalší čas... Tu, takto. Hej, vidím to, no. Môj ranč je tuto asi, že? Ty pôjdeš tam... Ne, môj ranč je tuto, či? No, teraz znamená, neviem, je to môj ranč, ale nevadí, no. Map data acquired. Vieš, že môžem pripomúdať mapu, hej. Na mapu. Bola tých plortel, by som mohol ako späť už to... Do mojho dolu. Oh shit. Je to ste divné mutácie, skurvené. Je to možná damage, badové. Au. Môžete vieš, možná damage. Keď hrajete Adventure, tak vám dá 10 damage, ak si nemýlim. Ale to je tak dosť málo tuto. Chcem plort! Ne, ale som bral plort, to mu zmutovalo. Zmutovalo, vole. Taký mutant, zmutovalo. Dobre, tam pôjdeme neskôr. Teraz by som išiel asi... Zobrať ešte jedného rock slima. A...
často. Ako? Čo je to toto? Taký emerald. Takže by the way mám Minecraft. To na Xboxe, ale... potrebujem aktualizovať, ale niekedy môžem ísť z toho let. Z toho let's play, hej. By bolo celkom cool mať taký let's play, no. Niekedy. Activate. Cave system sealed off. Aha, okej. Okay. Také emeraldy sú tu, či čo? Wow, do not go there! Tam by som nemal ísť, že veraj, okej. Okay. Radšej tam nepôjdem, lebo tam by som bol skepač. A presne tak, skepač. Neskapač, ale skepač. Dobre, dáš mi plotky, prosím, zadakujú. Nemám miesto, až musím už ísť späť do mojej kokotiny, hej. A prvý deň ako dosť úspešný, no, máme veci. Máme pink plot, máme rock slimes, máme rock plorty. Všetky také tie... začiatočné veci, hej. Že by the way, tento svet, v ktorom sa hra odohráva, tak to... to pripomína teraz tento dry reef, mi pripomína oné, Ameriku, akože tie púšťa tá, a tak, čo tam je proste. Dosť cool, no. Je by the way, mám Red Dead Redemption 2 na Xboxe, ale to kupoval môj brat a ja... tam je ten strašne dlhý prolog, viete, ja to neviem, či by som chcel hrať vôbec ten... oný, lebo ten prolog mi dosť vadí, no neviem, proste nie som na prologi, no. Ako môžete explorovať to prologu? Tam nie som proste na ten, na ten Red Dead Redemption ako tak. Ako jednotku som mal strašne rád jednotku. A práve to by som nejaký mohol zahrať na kanále. To by som aj dal na kanále to bolo. Niekedy možno. A myslím týchto duchokotov. Kto radí meso žeru, že? Au, tiež dal damage, aha. Že logicky, majú oné ostne, hej. Musím sa kúkoť, sa mi na tú, na tú kokotinu, hej. To je Star Mail. Star Sexual, what the fuck? 7Z Corporation. Welcome to Far Range. Môžete tu masturbovať, áno. Čau, Bea. Jeden rok spať, what the fuck? Exploring, je to som ja, badové. Takom sexy charakter to bol. Chceli by ste ujebať. Je bolo cool. Povedzte áno alebo nie. Ale komentáre by som mohol akože už aj konečne dať, akože aby mohli byť... že ja sa bojím, že ľudia budú písať nejaké pičoviny, nejaké kokoti. Ako už dlho som nemal žiadny dislike na video. A by the way, Blood and Bacon Part 2 má už 40 zhliadnutí, takže to je dosť dobre, no. A každé 40 je nič, hej. Pri mňa je to všetko, hej, keď to vôbec niekto kúká, hej. Mám aj pár videí na kanále, čo mám 0 views, viac menej. Bad vám 30 oných, 30 subscriberov mám. Mám by som spraviť špeciál, by som mal spraviť. Ale neviem z akej hry, no. Ja by som dal buď Gerizmo, alebo niečo kúto na Xboxe, nejakú hru. Neviem akú hru na Xboxe. No hlavne, aby to bol Call of Duty, lebo Call of Duty mám nejakých 90 videí, hej. Zašiaľ videí mám z Call of Duty nejakým spôsobom. Ježko ješ trošku explora, potrebuješ späť do tej onej. Do tej skurvenej onej. To rančo, potom sa budem končiť už. Taká jednorázovka to bude viac menej tohto iba, hej. Je to trial verzia, takže hej, to dosť... také... neviem, nejakom si nedá zmysel to robiť z toho v sériu. Je tam môžem ísť za tým veľkým kokotom. Zas nepôjdeme. Týchto nechcem tiež moc tam dávať. Do tej onej kokotnej veci, lebo... môžu vylečiť tí tóny. Strašne boja ruky teraz. Boja strašne tak... veľmi... tak divne sedím. A ten ovladač Xboxový mám tak divne. Na tom stolíku a má trošku boja ruky, no. Z toho. To není moc príjemné, fakt. No, tak čo už, no nemám ani spôsob to ako nahrávať. Hej. Keby som mal telku, neby to bolo ľahšie nahrávať, len... ja to hrám na... počítačov monitore, hej. Tak je to dosť také divné, no. Čaute, no čaute, kluci, vole! To robíte? Lietate, že? Áno, lietate, pekne lietate. O, to je kulitus!
Kolik tu zmačkových oný slenů? Je to pěkné. Co je toto? Taká modrá kokotina. Můj výtok? To je můj výtok, chlapci. Dobré, ne, okay, to je strašně vulgárné. Ne, sorry. Kámo, výtok, to jsem jako pičovej teraz povedal. Takže, bup! Bup? Če bup? Nevím, jaký achievement. No, jak jsem mal končit za minutu a pol? Yeah, great big tree like this one. Aha, má velký oný strom. Je strašně vulgárně to odskuje, jakože. S tým výtokom, sorry za to. S tým vtipno, tak nevím, že to má být toto vůbec, tato modrá věc. Musí být tak výtok. Já mám achievement, či čo? Mám to nějak kupenu a nechcem som to kupovat. Jakože mohl by som to, ale... Víte, mám let's play na kanále. Štvorčasťový, takže... Tak mě teda baví, ale nevím, či bych to kupil. Zadarmo je to super, ale kupovat za 20 eur, to nevím, či bych chcel zrovna. Je tak mám plány si někdy koupit Dead Rising 3. A já jsem viac jako na také strieľačke, tak hej. Je moc mierumilovné hry, jako... Nehrajem. Ako to je z tých lepších mierumilovných hier. Ale hej, no je to akože... Je to v pohode hra, no. Celkom dobré je to, ako je, ale... Ešte minútku a... To končí viac menej. Wow, pekné to vzrať noci. Keby som na Adventure Mode, tak to by som to viac menej... Mal tých oných kokotov, tuto, tých. Kde max jsou ty slimovia, taky ty zlí? I v Adventure Mode jsou iba, tuším, takže... Je to casual, tak nemali by tu být. Mám 9 plortov. 9. 9. Do, výborně. A 5. Mám 9 plortov, alright. Prvý den, ještě minutku tu jem hrát, hej. Jsem se do toho druhého dňa aspoň a potom bychom mohli asi už jíst. No, že by se mohli jíst a potom si už pojdem, hej. Ako seria by skutečně mohla být, ale je to iba trial. Ako že teď stopnu mohli sérii, ale nechci další sériu, hej. Mám už jednu sériu z této hry, jsem už mal. Jsem mal to 4 části, ale to jsem tam toho spravil. Dám se porty, oh yes, money. Must be very fun. Oh, pěkné. Alright. Tak máme až končit, no. Máme Karol, dám ještě Karolny zjesť. Už zmutovali tuto, moje farme, nevadí, no. Oh yeah. Potřebujeme plort. Já chci plort. Chci plort. Málo života mám, prdel. Počkajte, mám už druhý den, tak... Já jsem plort, no. A well... Dobré ľudia, toto bola taká skúška na tejto hry, na Xboxe. S trial verziou. A well... Vybolo tačko tohto videa. A uči sa mi Kulzen a... Čus. Má také zuby, že nám niečo spraví. Sa zjavuje. Na psa, hej, na horora.